OK, čaute, ja som Adam a toto je videovzorák k príkladu číslo 4 prvej letnej série. Toto nemám, ale 38. ročníka korešpondenčného matematického seminára. Výborne. Tak, čo bolo zadanie? Máme postupnosť za sebou idúcich 6 čísel prirodzených, nejakých takýchto, hej, tak by to zapísal. A máme ich rozdeliť do dvoch skupín, tak, aby mali rovnaký, aby ich súčin čísel v oboch skupinách bol rovnaký. To nám tak nejak indikuje, že budeme sa musieť trošku hrať s prvočíselnými rozkladmi, pretože v zásade súčin čísel, ale teda prvočíselný rozklad súčinu čísel v jednej skupine bude ako keby dokopy všetky prvočíselné rozklady čísel, ktoré dám do tej skupiny. Čiže keď bude mať v jednej skupine, dajme tomu A a A plus 1 a toto je deliteľné, prvočíselný rozklad má toto 2 a toto má 2x3, tak prvočíselný rozklad súčinu tej skupiny bude pochopiteľne 2 na druhú krát 3, hej? No a dôležitá vec je, že budem sa teda takto nejak pozerať na čísla, na prvočíselné delitele jednotlivých týchto mojich čísel. Ale dôležitá vec je, že keď nejaké prvočíslo delí niektoré z týchto čísel, tak musí deliť ešte jedno z nich, aby som teda vedel tie čísla dať do dvoch rôznych skupín. Že keď mi napríklad bude sedmička deliť A plus 1, tak musí deliť ešte aj niečo iné, napríklad A plus 4, aby som ju vedel dať tie dve čísla do rôznych skupín, aby aj v jednom aj v druhom súčine bola tá sedmička. No a tu možno ste si už všimli, že tam bude nejaký problém, že jak môže byť dve čísla deliteľné sedmičkou v postupnosti 6 za sebou idúcich čísel. No, presne to je ten problém, že mohli by sme si prejsť všetky prvočísla, čo by teda nebolo dobré úplne, ale skúsime sa zamyslieť na to sedmičkou, že ak by som si povedal napríklad, že kľudne aj, že A je deliteľné sedmičkou, tak najbližšie číslo deliteľné sedmičkou bude na tejto našej, keby som si tu dal, že číselnú os, tak je vzdialené o 7, že toto je deliteľné sedmičkou, toto je deliteľné sedmičkou so zvyškom 1, so zvyškom 2, so zvyškom 3, so zvyškom 4, so zvyškom 5, so zvyškom 6 a až tu na niekde v paži by bolo ďalšie číslo deliteľné sedmičkou, to isté druhým smerom, hej? Takže ak sú od seba vždycky vzdialené o 7, tak je zjavné, teda o 6, keď to takto, tak je zjavné, že do 6 za sebou idúcich čísel to proste nenarvem, nemôže sa mi stať, že by som tam mal dve čísla deliteľné sedmičkou. A keď nemôže mať dva, tak ak ich chcem rozdeliť na dve skupiny s rovnakým súčinom, tak nemôže ani jedno z nich byť deliteľné sedmičkou. Čo teda znamená efektívne, že som práve zistil, že žiadne z týchto čísel nesmie byť deliteľné sedmičkou. No a keď sa nad tým zamyslím, tak zjavne toto isté platí aj pre všetky väčšie prvočísla, že ani 11, lebo tá ešte ďalej sú tie čísla od seba, tie násobky. A ani 13 a tak ďalej, hej. Čiže som si práve ukázal, že z týchto tu čísel, že žiadne z týchto čísel nemôže byť deliteľné žiadnym prvočíslom väčším ako 6, dajme tomu, 6 máme tých čísel, hej. A čo nám dosť výrazne znižuje počet tých možných deliteľov, konkrétne ako prvočísla sú tam už len teda 5, 3 a 2. No tak poďme sa pozrieť na ne trošku bližšie očkom. Napríklad na tú 5 sa pozrime. Chceme tam narovať, na pamäti máme, že chceme tam narovať dve čísla, ktoré budú deliteľné 5. No a jediný spôsob, ako to vieme spraviť, keď sú teda vzdialené o 4 od seba, je, že bude prvé deliteľné 5 a posledné deliteľné 5, pretože toto bude deliteľné 5, so zvyškom 1, so zvyškom 2, so zvyškom 3, so zvyškom 4 a ďalšie deliteľné 5, hej. Nemôžem to mať posunuté ani jedným, ani druhým smerom, lebo už by sa mi tam nezmestili dve čísla deliteľné 5. Toto je jediný spôsob. No pozrime sa teraz napríklad, ja to spravím tak veľmi, že
nevadí. Pozrime sa na dvojku, že deliteľné dvojkou, čísla deliteľné dvojkou sú od seba ako keby o jeden, že jedno medzi nimi číslo nedeliteľné dvojkou, že teda ak by bolo toto číslo deliteľné dvojkou, že Ačko, tak bude A plus 2 a A plus 4. A ak by bolo A plus 1, tak bude A plus 3 a A plus 5, hej. Toto sú dve možnosti. Žiadna iná není, hej. Že buď sú takto deliteľné, alebo takto deliteľné. No a posledné prvočíslo, čo nám tu zostáva, je trojka. A to môže byť, dúfam, že to nevybehlo z kamery, nevadí. Sú teda akože trojka. A môže byť, že Ačko je deliteľné trojkou, ďalšie bude teda A plus 3, alebo A plus 1 a A plus 4, alebo A plus 2 a A plus 5. No to mám tak všetky možnosti, jak to len môže byť deliteľné. No a teraz teda povedzme si, že tu na tá 5, je iba jedna možnosť a budem, že ku každému číslu budem vyberať, že ktorými číslami, prvočíslami je teda deliteľné. A toto ako keby dám si do takýchto blokov, z ktorých si viem vyberať, proste 5 sú povinné, dvojky sú povinne voliteľné, aj trojky sú povinne voliteľné. Celé je to akože voliteľné, ale no, neviem, či ste to pochopili, ak som to vravel, ale to je úplne jedno. Ak to chcem teda nejako prideliť, že musím z každého toho bloku vybrať ako keby jeden riadok a potom sa pozriem na tie stĺpce pod každým číslom, že aha, aké teda prvočísla ho delia. A takto budem mať takto budem vyskúšať všetky možnosti, že vyberiem si, čo viem, no z tohto bloku mám iba jeden riadok, tak zjavne si vyberiem túto možnosť, ak chcem, aby to bolo deliteľné 5, hej. Z tohto bloku si musím vybrať jednu, no vyberiem si prvú, dajme tomu, a teraz skúšam tie trojky, nemáme až tak veľa možností. Pozriem sa, že no dobre, tak Ačko bude deliteľné 5, deliteľné 2, a poďme si, že by bolo deliteľné 3, tak aj toto bude deliteľné 3, a teraz sa pozriem teda na tie stĺpce. Toto je deliteľné 5, 2, 3, toto je ničím a ničím. No práve sa mi ukázalo, že A plus 1 nesmie byť deliteľné žiadnym prvočíslom a to spĺňa iba jednotka. Takže z toho mi vyplýva, že A plus 1 musí byť jednotka. No ale jediná postupnosť, ktorá obsahuje jednotku, ktorá by vyhovovala tomuto zadaniu, je, že 1, 2, 3, 4, 5, 6. Áno, a tá zjavne nespĺňa tie podmienky v zadaní, že nevieme ju rozdeliť na dve skupiny, hej? No okej, takže toto bude asi blbá možnosť. Tak vyskúšam teraz túto možnosť, dobre? Dajme tomu. Tak Ačko je deliteľné 5, 2, A plus 1 je deliteľné 3, A plus 2 je deliteľné 2 a A plus 3 je deliteľné čím? 3, A plus 4 je deliteľné A plus 3 bolo deliteľné 3, čo si mi tu nesedí hej, lebo som zišiel zase túto možnosť. Ačko je deliteľné 5, 2 ničím, A plus 1 je deliteľné 3, A plus 2 je deliteľné 2, A plus 3 je deliteľné ničím. OK, tak zase A plus 3 tentokrát musí byť 1. Čo sme si ukázali, že nemôže byť 1, takže aj toto je blbosť. A keď takto vyskúšam teraz, že vyskúšam tú poslednú možnosť a vidím mi zase, že jedno z tých čísel musí byť 1. Takže super, všetko blbosti, vyskúšam toto a zase vyskúšam všetky tie možnosti a zistím, že v žiadnom prípade mi to nevychádza, že vždycky teda mi tam ostane, že jedno z tých čísel nebude môcť byť deliteľné žiadnym prvočíslom a tým pádom bude musieť byť 1, čo sme si ukázali, že je blbosť. Takže jediné, čo z toho vyplýva, že je to celé blbosť a teda sa to nedá sa poskladať, sa vybrať 6 za sebou idúcich čísel prirodzených, ktoré by sa dali rozdeliť na dve skupiny s rovnakým súčinom. Bum, hotovo, vyhrali sme. Takže ďakujem za pozornosť, majte sa.